So zdravotnou starostlivosťou v Šali je úzko spojená miestna poliklinika. O plnohodnotné nemocničné zariadenie prišli obyvatelia mesta a celého regiónu pred niekoľkými rokmi. Budova teraz prechádza postupnou rekonštrukciou. Nová fasáda, nové okná. Šalianska poliklinika prechádza rekonštrukciou. Peniaze vyčlenil zriaďovateľ Nitriansky samosprávny kraj. Poliklinika má už prerobené prvé nadzemné podlažie. Momentálne sa prerába prízemie a bude sa prerábať suterén. Schválili sme ďalších 320 000 eur na tieto rekonštrukcie, z ktorých 100 000 eur bude na dobudovanie výťahu v prednej časti polikliniky. Súčasťou komplexu je aj nemocničná budova. Kraj ju podľa pôvodných plánov chcel prebudovať na dom opatrovateľských služieb. Tieto plány ale prekazila rozpadávajúca sa a zatekajúca strecha. Z tohto dôvodu muselo byť od elektrickej energie odpojené najvyššie poschodie. Tieto financie budeme musieť dostať na opravu strechy najprv a potom sa môže tam zriadiť buď nejaké sociálne služby alebo zdravotné. Podľa Jozefa Grela, miestneho poslanca a zároveň lekára, len oprava budovy stačiť nebude. Ak sa to aj zrekonštruuje celé, ja neviem, ako sa to bude využívať. Chirurgia alebo gynekológia, pôrodnice, to nevznikne, pretože tam hrajú dôležitú úlohu poisťovne. Poisťovne, ak vám nezazmluvní oddelenie, tak nemôžete existovať. Bohužiaľ, starne tu generácia lekárov a vyše 60% ľudí, čo pracujú v prvom kontakte a aj špecialisti, sme dôchodcovia, takže tu bude za chvíľku obrovský problém zabezpečiť zdravotnú starostlivosť v rámci mesta. Šala si podľa primátora zaslúži zvýšenú pozornosť, a to nielen v prípade polikliniky, ale aj spomínaného problému so záchrannou zdravotnou službou. Mesto Šala má samo o sebe viac ako 23 000 obyvateľov. Tento okres má 55 000 obyvateľov. Nie sme dokonca ani najmenším okresom tohto kraja. Neverím, že ešte je miesto na Slovensku, kde chodí záchranka k človeku postihnutému mozgovou príhodou 2 hodiny. Viktor Bokor, Televízia Krea.